Rýchle tu sa to trošku vyrovnáva. Poď, poď, poď. No, títo idú pekne v skupinke. Títo zatiaľ tiež. O, že to sa ešte pomení. Niekto to prepáli. Poď, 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 poď. Poďme, poďme, chlapci. No radšej urobia niečo úplne iné než... A potom ľudia prskajú, že každý rok sa mení trať. No, neviem, či tam nemám syna. Dobre, tak stimujete. No, veru, že to bude on asi podľa štýlu. Bielý bicykel. No, to červené tam vzadu? Tuto teraz ide. No, fotím aj ja, bude fotka. Dám na net. Ideš, ideš! Čau.